Prepáčte mi. Každopádne ešte chcem vám povedať, že vzdelanie našich detí je extrémne vysoká hodnota v našej spoločnosti. Ja rozumiem tomu, že konzílium na to nehľadí, že oni vidia len infikovaných. V poriadku, je to ich pohľad, ktorý rešpektujem, ale oni zase musia rešpektovať, že my politici, alebo hovorím teraz iba za seba, vidíme aj iné hodnoty, ako je len boj proti covidu. A to je napríklad vzdelanie našich detí, však oni tento rok boli zatvorení, že no skratka veľmi dlho, celé mesiace. Tak stačilo s týmto. Školy sa budú zatvárať ako posledné, preto sme sa dnes rozhodli uplatniť právo veta. Strana SAS uplatnila právo veta, ostatní by s tým aj boli súhlasili, toto, že sa nezatvárajú školy, nie je vina premiéra, alebo zodpovednosť premiéra, alebo on to chcel navrhnúť, toto berieme na seba. Strana SAS uplatnila právo veta, čím docielila, že školy nebudú zavreté. Máme povinnú školskú dochádzku a deti sa budú vzdelávať. Upozorňovali sme aj koaličného partnera na to, že v školách nám to horí, že školy sú bohužiaľ dnes semenišťom koronavírusu. Koaličný partner túto časť argumentácie ako si nechcel chápať. Áno, riskujeme týmto, že vlastne túto časť odporúčania konzília vláda nebola schopná prijať, lebo koaličný partner uplatnil svoje veto. Na druhej strane pevne verím, že hlavný hygienik túto situáciu vyrieši možno iným spôsobom. Ale... Mojich 36 regionálnych hygienikov týmto vyzývam, aby veľmi pozorne sledovali naďalej epidemiologickú situáciu v školách. Ak si to bude epidemiologická situácia vyžadovať, neuzatvoria iba triedu, ale zatvoria celú školu.